Fajčenie. Hneď na začiatku videa sa vás spýtam jednu otázku. Fajčíš? Ak si povedal nie, tak ti gratulujem, tvoje riziko na rakovinu pľúc je o 25 krát menšie ako u fajčiara. A aby som nezabudol, aj tvoja plodnosť je pravdepodobne väčšia ako u fajčiara. A ak si povedal áno, tak predpokladám, že informácie v tomto videu ťa neprinútia prestať a dokonca to ani nie je zámerom tohto videa. Zámerom tohto videa je v skratke si povedať riziká tohto zlozvyku a veci s ním súvisiace. Kardiovaskulárne choroby. Fajčenie cigariet môže vážne poškodiť srdce, cievy a krvné bunky. Chemikálie a decht v cigaretách môžu zvýšiť riziko aterosklerózy, čo je hromadenie tukových látok, najmä cholesterolu, v krvných cievach. Toto nahromadenie obmedzuje prietok krvi a môže viesť k nebezpečným blokádam. Riziko vzniku cukrovky. Ľudia, ktorí fajčia, majú o 30 až 40% vyššie riziko cukrovky druhého typu. Očné choroby. Fajčenie cigariet môže spôsobiť problémy s očami vrátane syndrómu suchého oka, vyššieho rizika šedého i zeleného zákalu a degenerácie makuly. Predčasné starnutie. Vplyv na kožu, nechty a vlasy u fajčiarov je zrejmý. Koža je celkovo suchšia a vráskavejšia. Nechty sa viac lámu a môžu byť zažltnuté. Fajčenie môže tiež prispieť k vypadávaniu vlasov. V mieste dotyku cigarety na perách môže časom dôjsť k vzniku karcinómu. Zvýšené riziko rakoviny. Fajčenie cigariet môže zdvojnásobiť riziko rakoviny žalúdka. 3-krát zväčšiť pravdepodobnosť vzniku rakoviny močového mechúra. O 20 až 30% zväčšiť šancu rakoviny pankreasu. Dúfam, že ste sa z videa niečo nové dozvedeli a zapamätali si riziká, ktoré prichádzajú s fajčením.